je téma, ktorá naozaj tu každý týždeň zaznieva v rodnej ceste. Píše ďalej. Som pani Viere Rosenmajerovej za to veľmi, veľmi vďačný, keď sa nevrátime k tejto našej starej slovanskej skutočnej histórii a prestaneme väčšine omýľať takzvanú históriu od slova toraj a dostaneme sa na správnu cestu. Aby sme sa dnes mohli dostať ďalej a prebudiť sa, je priam nevyhnutné našu skutočnú históriu poznať. Avšak tá sa pred národom úspešne doteraz zatajuje. Chcem sa opýtať, či pani Majerová čítala knihu o slovansko-árijské vedy, potvrdenie knihy Svetla. Áno, čítala som ju a mám všetky stránky teda z Vedy na počítači www.vedy.sk.in, tak všetko mám vytlačené. Dobre, prejdem teda k ďalšiemu. Iný Jozef nám píše, že súhlasím s hostkou, poslanie Cyrila Metoda na Slovensku nebolo úspešné už len preto, že dnes nepíšeme na Slovensku azbuku a nevykonávame náboženské obrady východného obradu, takže vychvaľovanie a oslavovanie misie Cyrila Metoda na Slovensku je deformácia, v skutočnosti mitizácia z rozprávkovania dejín Slovenska, pritom naďalej platí, že iba pravda oslobodzuje. No, ale ja som sa chcel som sa vás spýtať vlastne na jednu vec, že ako sa pozeráte, ja tu mám, každý mesiac tu mám hostia, pána Václava, ktorý sa tomuto tiež venuje, a on tvrdí, že vlastne katolícka cirkev bola tá, ktorá všetky knihy a všetky tieto vlastne záznamy o tej našej histórii proste dala zničiť, spáliť. Áno. Máte také informácie aj vy? Mám také informácie a existuje na to aj jeden zaujímavý dôkaz, pretože zachovala sa jedna úžasná kniha od pána Maura Orbiniho, Taliana, mimochodom vysokého katolíckeho hodnostára, ragúskeho opata, ktorý žil, teda nevieme presne, či v Dubrovníku, lebo aj ten sa volal Raguza bola kedy, alebo na Sicílii, ale keďže sám vo svojej knihe, ktorú napísal v roku 1601 bola vydaná, uvádza zoznam autorov, z ktorých čerpal. No, tento zoznam sa nezachoval celý, pretože kniha potom bola prenesená, neviem už kým, do Ruska a za vlády Petra I. bola vydaná v roku 1722 v staroruštine. V tomto preklade už ovšem nie je kompletný zoznam autorov. Ak by sme chceli mať kompletný zoznam, tak by som tipovala, že asi vo Vatikánskej knižnici v suteréne by určite táto kniha bola v origináli, lebo bola vydaná v talianštine. No, ale vychádza sa teraz z toho ruského prekladu zo začiatku 18. storočia, kde je uvedený zoznam autorov. Končí písmenom M. Je zaujímavé, že z týchto autorov dnes nikoho nepoznáme. A sú tam vyslovene aj teda čisto slovanské mená. Dnes sa o týchto autoroch nevie nič a nevie sa dokonca ani literatúra z iných zdrojov. Nie je v tejto literatúre, nie sú spomenuté tieto mená. Čiže logicky, ak v 16. storočí čerpal takýto katolícky potentát tej doby z takýchto zdrojov, tak museli byť si ich len nemohol vymyslieť. A sám uvádza vo svojej knihe, že má literatúru z rímskej knižnice. Takže proste záhada. Kde sa to všetko podielo? No, 15. 16. storočie sa nieslo v znamení tzv. Novej koncepcie katolíckej viery a vierovky a vôbec moci, upevnenia moci. Následne v Rusku prebehla znovu rekatolizácia, čo malo za následok ďalšie tisíce, milióny mŕtvych. Takže toto je jednoznačný dôkaz. Tá kniha existuje, je aj na internete, dá sa aj stiahnuť, je teda v staroruštine.
No ale je aj možnosť v tej preloženej do modernejšej ruštiny, v tejto verzii. Čiže toto je jedna zaujímavosť. Ďalšia zaujímavosť, čo vlastne potvrdzuje tento pohyb, ktorý tu nastal, je v podstate u nás. Veď minulý rok bola vydaná kniha Jonáša Záborského prvýkrát v dejinách nášho národa. To je fantastické. Takže dejiny kráľovstva uhorského, presne kde on píše od toho zhruba 8-9 storočia až do vlády Žigmunda. Čiže to sú jasné znaky. Jasné znaky. A táto kniha, to je unikát. To je proste niečo nádherné. Je písaná v pôvodnom jazyku, tak ako to napísal Jonáš Záborský. Končili ju v roku 1875 a o rok na to teda zomrel, takže nebola vydaná, ani nemohla byť v tej dobe pochopiteľne, ale ani potom, ani po tej druhej svetovej vojne nikto ju nevydal. Až teraz v roku 2012, tak to je obrovský úspech. A už bola tretia dotlač, tuším, keď som to tam pozerala, stále nejakých 1000 výtlačkov vydaných a stále sa to rozoberie. Čiže ten hlad tu je a ľudia to chcú. Konečne, hej. No, tak ale niekto s tým musel prísť, lebo podľa mňa ľudia o tom nemali ani páru. Jozef nám píše, že Žiarislavová stránka je vedy.in. Tak, ďakujeme. Žiarislavová stránka je www.ved.sk. Ved, nie vedy. Aha, ved. Ved, áno. Vidíte. Aký som je ignorant. Tak, ideme ďalej. Tono nám píše, dobrý večer, tu kresťanov takmer nie to, tu je veľa ľudí veriacich v rímskokatolícku cirkev, nakoľko kresťan nasleduje Krista, teda žije podľa jeho slova, katolík podľa výkladov rímskokatolíckej cirkvi a to je ten obrovský rozdiel. A slovenský národ je veľmi starý národ na takú históriu ako žiadny iný v Európe. No, toto je tiež veľmi zaujímavé a ja si myslím si, že veľa ľudí to má dosť pomýlené, hlavne tí ľudia, ktorí teda praktizujú rímskokatolícku vieru. Majú to nejakým spôsobom domotané a ja teraz netvrdím, že katolícka cirkev ich na schvál zavádza, ale myslím si, že ten ich výklad je taký dosť svojerázny celej tejto vlastne histórie. No dobre, takže vy teda hovoríte, že nás potrebovali nejakým spôsobom si podrobiť s tým, že teda išli títo dvaja fešáci na zvedy, ale teda na nasávanie informácií o nás k Chazarom. Áno. No, potom prišli ku nám a urobili nám zásah do nášho jazyka v podstate. A dnes, keď by sme to mali podľa dnešných vedomostí hodnotiť, tak dnes už existujú výskumy vplyvu jazyka a reči priamo na genofond človeka, na dezoxyribonukleovú kyselinu. Venuje sa tomu profesor, myslím, že je profesor Peter Garjajev v Rusku, ktorý skúma vyslovene vplyv slov, už negatívnych aj pozitívnych na genofón, na chromozómy. Takže ten jednoznačne dokázal, že škaredé slova, keď niekto kraje a používa veľmi hrubé slova, tak trhajú chromozómy, doslova trhajú chromozómy. DNA začína produkovať niečo falošné, niečo zdeformované. No ale zase je tu opačná strana mince a síce, že keď človek aj na takto narušené chromozómy začne vysielať lásku, čistotu, krásu, začne použije modlitbu napríklad, tak tieto chromozómy sa znovu dostávajú do pôvodnej formy. Čiže je to aj, hej. No ale teraz to, čo oni urobili vlastne v tom 9. storočí, tak znížili nám našu azbuku, alebo našu bukvicu teda, lepšie bukvica, o tých pár znakov, potom dochádzalo k ďalším deformáciám, ale o čo išlo? Oni nám zobrali 5 bukiev v tej dobe. Boli to práve hlásky, ktoré oživovali vyššie energetické centrá človeka.
Dnes tomu ľudia hovoria čakry, je to zase prastaré slovanské slovo. Takže oživovali aj tie najvyššie čakry. A vieme, ktorých 5? Je to na internete všetko. Je tam krásna kapitola o staroslovenskej bukvici a presne vymenované. Takže není problém. Dobre, Milan, áno? Pýtajte sa. Milan nám píše, to je taký trošku iný názor. Dobrý večer do štúdia, zdravím hostku. Ako vyštudovaný historik, síce nepôsobiaci v tejto oblasti, vidím skôr traumy od 16. storočia pod vplyvom tureckých nájazdov po bitke pri Moháči roku 1926. Fakticky sa Osmanská ríša stala na 150 rokov našim južným susedom a potom ďalšie traumy po rakúsko-uhorskom vyrovnaní roku 1867, keď sa začalo so silnou maďarizáciou a kto chcel niečo dosiahnuť, musel sa hlásiť k maďarskému národu a odtedy sa to už s nami vezie po dnešok, ale zas až 1000 rokov dozadu by som nešiel. A píše, že to je jeho názor. No ale dobre, ale aj ja si zase myslím, že aj keď ideme do toho 16. storočia, ako my už vtedy sme už boli takí ušľapnutí. Ako niekde muselo to vzniknúť predtým. Samozrejme, to je proste následok už, to 16. storočie a všetko to, čo prišlo potom je následok, pretože my sme sa tým, že sme prijali kresťanstvo tej forme, sme prestali byť schopní sa brániť. To je ten základ, hej, že naša bojová kultúra kdesi sa vyparila. Takže prestali sme sa brániť, prestali sme mať túto schopnosť, bojovú schopnosť, ktorú sme mali predtým. No a všetko to vyplývalo vlastne z toho, že nám odrezali tie horné centra energetické, pretože pomocou týchto centier sme sa napájali jednak na rodovú pamäť, na vlastné vnútro a na svetlé vyšiny. Čiže toto potrebovali urobiť, aby sme prestali rozlišovať. To bol proste hrubý zásah do genofondu národa. To sa stalo. A následky, ktoré potom začali prichádzať, tak tie sú jasné už potom. To celá história o tom hovorí už potom. Ale viete, zase keď tak musím povedať, tak ten genofond my Slovania máme tak silný, že sme sa dokázali aj v tom 44. postaviť. A to nie je tak dávno. No, viete, staviame sa aj teraz. A host tu píše, posluchač píše, že je ozvena v tom, čo ja rozprávam a počujem sa. Ja teda neviem, čo sa deje. Možno je to vašim telefónom, neviem, lebo tu je to inak všetko normálne, ale urobíme to takto. Ja vám ešte raz zavolám, dobre? Dobre, takže... No, a som ju uťal a vidíte, ozvena odišla, takže ja to skúsim ešte raz, bude to najpravdepodobnejšie telefónom teda. Tak uvidíme. Áno, je to lepšie? No, už dobre. Ako náhle som položil, tak som sa nepočul. Vypadá, že Siskary majú tiež problém so svojou technológiou. Marek, díky za upozornenie. Jozef nám píše, pani Majerová, na VDSK sa dozviete potešujúcu správu, že je už známy úplný zoznam odkazov v knihe Orbínyho. Hurá. To je veľmi potešiteľné. Tak vypadá, že niekto to vyniesol z tej pivnici. A Jano nám píše, ahoj Noro, chcem sa spýtať na názor pani Majerovej, nebolo by východisko z tohto stavu ušliapnutosti Slovanov, Slovákov v spoločení sa slovanských národov? Nemyslím opäť pod nadvládou Ruska, ale na tej kruhovej úrovni, ako to spomínal Žiarislav. A ešte jedna prosba, môže dať pani Majerová tip, kde sa dajú nájsť tie originál texty bez cenzúry? Myslí k texty Maura Orbínyho, alebo? Asi aj, no. No na internete. Takisto cez www.vdsk.